Halloween. Luky! Cuky! Jdeme si sednout. Jdeme. Ako sa máš, Luky? Dobre, Cuky. A ty? Dobre, ďakujem ti. Cuky, není dneska Halloween. Máš pravdu, Luky. Neuděláme party. Skvelý nápad, Luky. Vychádzam z mesta do mesta, každý deň zvedáva, či to čávara stretnem. Bosá sa túlam, neviem kam, už takto niekoľkokrát. Po prázdnych cestách každým. Ideme to rozjet? Dobre, moja. Máme sam odolná Roma, co chtěla zpíjat, mohla být nás tlačivo ja a mejkere sám. Sakorači, Sabašava, zdeným pengy, moja keras a To čo bolo? Potrebujú cikat. Dobre, biež. Kde je tvoj brat? Neviem, ideme sa pozerať. Tak dobre. Brat! Čo ti to urobil? Buff. Jaj, božičku! Konec. Hráli Andrea Gorolová, Aleš Fedák, Daniel Bílý, Pavel Jiskra a Šárka Jiskrová. Režie, střih a scénář Andrej Bílý. Hudba Tomáš Botl a Anička Olahová. Vyrobila tvůrčí skupina ROM pro televizi YouTube v roce 2016.